Ondo, Ondo, povím ti, dobrou babu máš. No, to mám. Ale kuky na Feriho. Tvár sami pehy, jak by ho muchy osrali. A mám já pehy? Alebo ona? Neplanu babu mám. Len jednu chybu má. Ale o tej znalem Boh. A já. Já myslím, že ani Boh nezná, co v tých babách je. Neznajú, že majú hlavu a že chvost. Už i pijú, jak chlopi. To robí ta emancipácia. Všetké chcú byť, jak to tá Tečrova. To tá Margita? To tá. Tá emancipácia ich popsula. Vera Bože, chlopi už ani Boh nezná. Co chcú a co v nich je.